príde môj deň, prosím ťa o to, Pane. Nech sa tam na mne iba tvoja vôľa stane. Nech sa nám hlava z toho nezamotá, keď otvorí sa kniha môjho života. Nech sa nám hlava z toho nezamotá, keď otvorí sa kniha môjho života. Keď príde môj deň, nech odslúžia mi omše, že som ich nenavštívil viac v živote skoršie. Aj každý deň, keby som vtedy tušil, že sa tam dávaš živý nám do duší. Aj každý deň, keby som vtedy tušil, že sa tam dávaš živý nám do duší. Keď príde môj deň, nech zaspieva haleluja, môj strážny aniel, ako spieval som ti tu ja. Spievať pre slávu duši neprospieva, dvakrát sa modlí ten, čo tebe spieva. Spievať pre slávu duši neprospieva, dvakrát sa modlí ten, čo tebe spieva. Keď príde môj deň, chcel by som, Pane, znova všetky hriechy úprimne oľutovať. Kým tvoj pokoj ma neukľudní, s dôverou, že si môj Boh milosrdný. Kým tvoj pokoj ma neukľudní, s dôverou, že si môj Boh milosrdný. Keď príde môj deň, nech som odovzdaný do rúk nebeskej Matky Márie Panny. Nech predstaví ma, keď ju Ježiš osloví, že som jej synom, podobným jej synovi. Nech predstaví ma, keď ju Ježiš osloví, že som jej synom, podobným jej synovi. Zazvonia mi zvony a slzu smútku za mňa nikto nevyroní. Veď ty si môj Pán aj po smrti tým, ktorého milujem a chcem byť večne s ním. Veď ty si môj Pán aj po smrti tým, ktorého milujem a chcem byť večne s ním. Požehnaný deň, milí diváci relácie online. Dnes nás čaká ďalšie také vysvetľovanie otázok a odpovedí otca exorcistu Vincenta Lamperta. Tentokrát začíname ďalšiu takú sériu Pokúšanie diabla. Máme prvú časť. Vítam Erika z Biňovského Slovenského dobro za rodinu. Erik, ahoj. Poslávam, bude Ježiš Kristus, ktorým všetkým požehnaný večer. Na veky, amen. Tak ako vždy, my sa potom po týchto otázkach a odpovediach prihlásime. Máme také 4 okruhy, ale aj toto bude vlastne, tam budete vidieť. Veľmi praktické, opäť veľmi výborné, dobré otázky, dobré odpovede, praktické pre život kresťana dnešných čias. To znamená, že to nie je niečo staré, niečo minulé. Takže ja sa veľmi teším. Poďme si teda vypočuť a my sa ozveme potom. Exorcista, otec Vincent Lampert, Pokúšanie diabla, prvá časť. Dnes večer by som rád s vami pozdielal informácie ohľadne bežnej činnosti diabla a tiež dúfam sa dostaneme k úlohe Matky Božej v službe exorcizmu.
Iba málo kto z nás sa bude musieť niekedy obávať výnimočných demonických útokov. Avšak všetci sa musíme obávať toho, ako sa diabol pokúša útočiť na ľudí v bežných okolnostiach našich životov, v našich manželstvách, vo vzťahoch s manželmi a s deťmi, s priateľmi, kolegami, v práci, v škole, vo vašom modlitebnom živote, živote viery, morálnom živote a dokonca vo vašom sviatostnom živote. Diabol chce narušiť každú fázu vášho života, aby zistil, či vás môže zničiť. Pokušenie je centrom bežnej činnosti diabla. Diabol používa štvorkrokový plán útoku na nás všetkých s cieľom podraziť nás v našom každodennom živote. Mnoho tých mojich zamyslení pochádza od otca Louis Canelli. Bol profesorom, keď som chodil do seminára v roku 1987 do roku 1991. Pred viac ako 15 rokmi napísal knihu Diabol, ako ho nepoznáte, v ktorej popisuje bežnú činnosť diabla a hovorí, že diabol používa štvorkrokový plán útoku na nás všetkých v našom každodennom živote a všetky tieto slova začínajú v angličtine na písmeno D. Diabol začína klamom. Klam vedie k rozdeleniu. Rozdelenie vedie k odvráteniu. Odvrátenie vedie k znechuteniu. Na našej každodennej ceste sa všetci stretávame s niečím alebo niekým, kto je inteligentný, skrytý, mocný, niekým, kto chce zasahovať do našich životov spôsobom, ktorý nám škodí a ničí nás. Stojí za to venovať pozornosť týmto útokom pre ich primárny účel, ktorým je zlomiť náš život, a to takým spôsobom, že nás to ťaha ďalej a ďalej od Boha. A čím ďalej sa posúvame od Boha, tým viac strácame zmysel pre našu identitu. Ľudská osoba bola stvorená na obraz Boží. Máme vrodenú túžbu po Bohu. Svätý Augustín to povedal najlepšie, keď povedal, že nespokojné je naše srdce, kým nespočinie v tebe, Bože. Diabol používa toto ako bežnú činnosť, aby pokúšal a viedol ľudí preč od Boha, a to preto, lebo sa stávajú izolovanejšími a náchylnejšími veriť lžiam, ktoré im ponúka. Diabol chce, aby sa jeho lži stali pravdou v mysli človeka. Na chvíľu sa zamyslíte, mali ste niekedy problém s niektorými z nasledujúcich príkladov? Považovali ste niekedy za veľmi ťažké vychádzať s niekým? Spozorovali ste na sebe, že stále posudzujete alebo ste voči niekomu kritický? Váš dlhoročný priateľ vás začína unavovať a pomyslíte si, och, želám si, nech ide preč a nech ma nechá na pokoji. Je pre vás ťažké dávať pozor pri bežnej konverzácii? Použili ste niekedy každý kúsok svojej energie na to, aby ste ukľudnili nejakú nepríjemnú situáciu? Spozorovali ste niekedy s údivom na sebe inklinovanie k nepriateľstvu, násiliu alebo žiadostivosti a dokonca k túžbe vykorisťovať niekoho pre vlastné uspokojenie? A pomyslite si vtedy, že odkiaľ také myšlienky prichádzajú. Svätý Pavol to hovorí takto v liste Rimanom 7:18 a 19. Viem totiž, že vo mne, to jest v mojom tele, nesídli dobro, lebo chcieť dobro, to mi je blízko, ale robiť dobro nie. Veď nerobím dobro, ktoré chcem, ale robím zlo, ktoré nechcem. My vieme, čo máme robiť. Sme rozhodnutí to robiť a potom sa pristihneme, že robíme pravý opak. Klam. Diabol prevracia realitu, obracia veci na ruby. Chce, aby sme zišli z cesty a potom nám predloží svoju lož ako pravdu. Klame.
Nezomrieš, hovoril, ale budeš ako Boh. Keď diabol klame, hovorí podľa svojej vlastnej povahy, pretože je klamárom a otcom lži. Všetky tieto klamlivé sľuby majú dočinenia s budúcnosťou. Vďačnosť vždy hľadí do minulosti. Láska sa pozerá na prítomný moment, ale strach pozerá do budúcnosti. Prečo ľudia chodia za kadejakými médiami? Pretože majú strach z budúcnosti a chcú poznať konkrétne odpovede. Chceme mať kontrolu a chceme poznať výsledok. Preto tam nie je priestor pre nádej a dôveru a konečným výsledkom je, že diabol niekoho uviedol do omylu a ten niekto sa teraz nájde uprostred problému alebo depresie. Ľudia kupujú klamstva a namiesto toho, aby sa k ním priznali, sa ich snažia ospravedlniť, čo vedie k druhému plánu útoku bežnej aktivity diabla, a to k rozdeleniu. Začína to klamom, kúpime si diablovú lož a začíname si myslieť, že jeho lži sú pravdou. Ale keď sa tak stane, dostávame sa k rozdeleniu. Nemali by sme byť prekvapení, že diabol nasmeruje svoju energiu na rozdelenie a nejednotnosť. Túži potom, aby oddelil ľudí od Boha, jedného od druhého a dokonca aj od seba samých. Diabol pôsobí proti nášmu vykúpeniu Ježišovi Kristovi, ktoré nás zmieruje s Bohom a dovoluje nám zdieľať jednotu Svätej Trojice. Diabol si želá, aby sme všetci s ním spadli do večnej smrti a nekončiaceho odcudzenia sa od Boha a robí to tak, že nás vťahuje do sveta klamstva a nepravdy. Tú noc, keď Ježiš zomrel, sa modlil, aby všetci boli jedno ako ty, Otče, vo mne a ja v tebe, aby aj oni boli v nás jedno, aby svet uveril, že si ma ty poslal a slávu, ktorú si ty dal mne, ja som dal im, aby boli jedno, ako sme my jedno, ja v nich a ty vo mne. Ján 17:21-23. Diablov pokus rozdeľovať nás je protipolom k Ježišovej triumfálnej činnosti, ktorou je uzdravenie, zmierenie a zjednotenie. Ježiš chce vždy dať veci dokopy. Diabol vždy chce, aby sa veci rozdelili. Diabol nás chce zastaviť, zabrzdiť a doslova ochromiť na našej ceste životom. Nechce, aby sme vnášali do našej existencie pocit jednoty. Môže nás prinútiť cítiť sa ochromený, ako by bolo niečo mimo náš dosah, niečo, čo presahuje našu kapacitu, takže to vzdávame. Tiež v nás rozdúchava strach, aby sme sa cítili vystrašení tak, že sa stiahneme. Môže tiež navrhovať, aby sme sa porovnávali s inými, a to obvykle do takej miery, že podceňujeme schopnosti iných a podceňujeme naše vlastné a tak vyzeráme zle v porovnaní s inými. Stavia nás proti sebe. Hnev, zášť, pohrdanie, chamtivosť, lakomstvo môže v nás vyvolať pocit netrpezlivosti, takže sa stávame rozrušenými a nespokojnými. Môže nás skratovať návykovým správaním, ako napríklad drogami, rôznych formách závislostiami a inými neverami, napríklad opioidná kríza. Alkohol, zneužívanie, závislosť na pornografii, zničenie rodiny cez rozvody. Písmo nás učí, že nájdeme svoj život, keď ho dáme naspäť Bohu, ktorý nám ho dal. V Markovom evanjeliu čítame, lebo kto by si chcel život zachrániť, stratí ho. Ale kto stratí svoj život pre mňa a pre evanjelium, zachráni si ho. Marek 8:35. Aby sme dali svoj život Bohu, musíme mať čo dať.
To je so zmyslom pre jednotu, integritu a súdržnosť. Potrebujeme mať svoje životy v našich rukách, ak máme byť schopní ich odovzdať Bohu. Diabol nechce, aby sme zlomené časti našich životov dali dokopy. Ak zostávame zlomení, nie sme schopní odovzdať sa Bohu. Toto zranenie vedie k tretiemu plánu útoku bežnej aktivity diabla, a to k odvráteniu. Klam vedie k rozdeleniu, rozdelenie vedie k odvráteniu. A teda diabol túži, aby sme sa odvrátili od našej cesty k Bohu. Odviedol ľudí Izraela, ktorí boli na ceste do zasnúbenej zeme. Od uctievania pravého a jediného Boha k uctievaniu falošných bohov. Exodus 32, 1 až 8. Nazývame to modlárstvom a stále je zbraňou, ktorú diabol proti nám dnes používa. Nahradiť Boha produktom nášho vlastného stvorenia. Cieľom diabla a odvrátenia je, aby sme stratili našu pozornosť a zmysel pre smer. Odvrátenie môže pôsobiť veľmi rafinovane. Môžeme byť mimo cesty k Bohu, môžeme sa tam nachádzať veľmi dlho a nemusíme si to ani uvedomovať. Existujú rôzne typy odvrátenia. Môžeme byť pohltený nejakou úlohou a nevidíme väčší účel a smer, ktorým nás Boh volá. Sme rozptýlení. Spomeňte si na príbeh Marty a Márie. Lukáš 10, 38, 42. Marta, Marta, Marta. Na čo sa sústredila Marta? Na obsluhovanie viac ako na tú dôležitejšiu vec, a to počúvanie. Bola úplne pohltená úlohou. Naplnila ju žiarlivosť a hnev. Ďalší typ odvrátenia je spôsob pohrdania. Vieme, čo sme povolaní robiť, a predsa nás od tohto odpudzuje nejaká úloha. Niečo nás ťahá preč od toho, čo má byť spravené. Spomeňte si na príbeh o Jonášovi a veľrybe. Jonáš mal niečo spraviť, ale dovolil si povedať: nespravím to, a pokúšal sa pred tým utiecť. Ďalší typ odvratenia je cesta úplného opačného smeru. Namiesto miernej odchýlky diabol dosiahne to, že osoba smeruje úplne opačným smerom. Keď sa toto stane, pôvodná misia je úplne zničená. Pomyslite si na Dávida a Betsabe a Uriáša. Dávid sa dostáva trošku mimo cesty svojim túlavým okom, ale to spôsobí, že podľahne žiadostivosti, to následne spôsobí, že podľahne cudzolostvu, až napokon spôsobí, že spácha vraždu. Odísť od úlohy a postupne podľahnuť pokušeniam diabla. Ďalším typom odvrátenia je cesta relativizmu. Je to odmietanie, že na ničom nezáleží. Nie je tam pevná pravda, žiadne uzemnenie a žiadny špecifický smer, ktorý by bol správny alebo vhodný. Výsledkom je to, že život sa stáva neusporiadaným zmetkom kúskov bez akejkoľvek formy a súdržnosti. Cez závislosť, a to tak, že sa nesústreďujeme na Boha, ale umožníme niečomu inému prevziať miesto Boha, niečomu, čo vyžaduje pozornosť, oddanosť, pestovanie a obetu. Všetko na úkor všetkého ostatného v živote, vrátane toho najposvetnejšieho vzťahu rodinného, priateľského a vzťahu s Bohom. Spomeňte si na príbeh o marnotratnom synovi. Bol ochotný opustiť svoju rodinu a šiel za životom rozptýlenia. Ten zmysel hriešného života, po ktorom túžil, bol najdôležitejšou vecou v jeho živote.
Ďalším typom odvrátenia je rozptýlenie. Diabol chce prerušiť našu komunikáciu s Bohom v modlitbe. Rozlišujeme štyri typy rozptýlenia, ktoré majú vplyv na náš modlitebný život. Číslo 1. Úzkosť a strach z budúcnosti. Toto spôsobuje, že opúšťame náš modlitebný život. Číslo 2. Pri priestupkoch, ktoré sme utrpeli od iných, máme pocit, že sme sa stali obeťami a potom je pre nás ťažké modliť sa. Tretím typom rozptýlenia, ktoré má vplyv na našu modlitbu, je porovnávanie sa s ostatnými, tým, kto sme a v tom, čo máme. Stretávam sa s tým, že mnoho ľudí povie, Boh ma nemôže mať rád, pretože nemám dobrú prácu, nemám dobrý príjem, žijem v biednom dome, nemám dobré auto. Čo som komu spravil, že ma Boh takto potrestal? A tak sa nakoniec sústredím na potešenie z momentu. Potešenie a pôžitok nie sú v kresťanskom živote zakázané, ale keď sa zdeformujú, môžu nás zatiahnuť do samých seba. Seba absorpcia je nebezpečenstvom. Dobrým príkladom je bohatý muž a Lazar. Každý deň úbohý Lazar sedel pri bráne domu bohatého muža a za každým, keď bohatý muž vychádzal, prekročil ho. Viete, nebol nič, len smetím na ulici. Bohatý muž sa sústredil na svoje vlastné potešenie a pôžitky a nespoznal utrpenie tohto človeka pred ním. Prešli sme si bežnú aktivitu diabla, a to cez klam, rozdelenie, odvrátenie a došli sme k záverečnej fáze, a to je znechutenie. Keď sme uverili lži, ktorá nás zlomila a odviedla nás z Božej cesty, prichádzame k momentu znechutenia. Znechutenie je najnebezpečnejšou hrozbou v duchovnom živote. Je to viditeľné v únave, ktorá poznačuje tváre toľkých ľudí. Prejavuje sa to v ľuďoch na tvárach, ktorých nevidíme žiadnu účinnosť. Ľudia kráčajúci po uliciach, v supermarketoch, v reštauráciách, dokonca aj tí, ktorí sedia v laviciach v kostoloch v nedeľu. V Danteho Boskej komédii je nápis, ktorý visí nad vchodom do pekla. Viete, čo je ten nápis a čo hovorí? Zanechajte všetku nádej, vy, ktorí sem vstupujete. Tieto slová sú pravdivé pre tých, ktorí sa ocitli v temnej a hlbokej diere znechutenia. Znechutenie vedie ľudí k rozhodnutiu prestať sa snažiť niečo urobiť, stiahnuť sa, robiť niečo iné, alebo sa dokonca zastaviť. Tieto veci sú pre diabla veľmi zaujímavé, pretože vie, že znechutenie nás nakoniec vykoľají na našej ceste k Bohu. V kresťanskej tradícii môže byť znechutenie vnímané ako acedia, slovo, ktoré pochádza z gréckeho slova akadeo, ktoré sa prekladá ako je mi to jedno. Hovorí o veciach ako melanchólia, lenivosť, najmä pokiaľ ide o náboženské povinnosti a postupy. Môže byť výsledkom vecí, ako je únava, pocit preťaženia, zastrašovania a osobného sklamania. Keď ľudia prejdú etapami bežnej činnosti diabla a dospejú k znechuteniu, verím tomu, že prídu na križovatku. Opakujem, ak sme uverili diablove lži, zistíme, že naše životy sú zlomené. Nie sme viac na ceste, ktorú pre nás Boh pripravil. Sme znechutení a nenachádzame zmysel ani cieľ nášho života. Križovatka a s ňou súvisia ďalšie dve slova, začínajúce v angličtine na D. Učeníctvo, takzvané, že sa môžeme duchovne prebrať a znovu sa zasvetiť Bohu. Druhá cesta však vedie k smrti. Je to
myslené ako duchovná smrť, ale niekedy to môže dokonca viesť aj k fyzickej. Pomyslite si na rastúci trend samovrážd. Čo teda ľudia robia, keď sú znechutení? Ako ich môžeme osloviť? Verím, že sa to nazýva nová evangelizácia, o ktorej rozprával svätý Ján Pavol II. Aká by mala byť teda naša odozva voči bežnej aktivite diabla? Písmo nám poskytuje liek. Navrhuje, že na našej ceste životom by sme mali očakávať boje a sklamania, ale aby naše obavy boli správne nastavené. Povedané inými slovami, máme mať bázeň pred Pánom a nie strach pred diablom. Už sme dnes rozprávali o tom, že čo bázeň pred Pánom skutočne znamená. Žasneme nad Bohom, sme schopní vidieť všetky tie požehnania v našom živote a všetky úžasné veci, ktoré nám spravil Pán. A dokonca uprostred našich sklamaní, uprostred času, kedy sme unavení, stále vnímame, ako Boh koná v našich životoch v snahe dosiahnuť cieľ a zmysel našej existencie. Takže si musíme zachovať dôveru. Musíme pokračovať v nastúpenom kurze, musíme dôverovať Duchu Svätému, ktorý bude viesť a riadiť tých, ktorí zakúsia bežné útoky diabla. A určite sa neustále potrebujeme stotožňovať s Ježišom Kristom. V kresťanskom kontexte nemôžeme rozprávať o zle alebo diablovi bez toho, aby sme sa odvolávali na našu vieru v Ježiša Krista, toho, ktorý porazil moc zla svojou smrťou a zmrtvých staním. A tak tvárou v tvár bežnej činnosti diabla musíme vždy hľadieť na uzdravujúce a vykupujúce dielo Ježiša, ktorý je cesta, pravda a život. Opakujem, je to náš vzťah s Kristom, ktorý dáva konečný zmysel našej existencii. A bez vzťahu s Kristom sme úplne unášaní. Včera som v mojej prvej prednáške rozprával o tom, ako mnoho ľudí dnes zanecháva svoju vieru. A som presvedčený, že mnoho ľudí, ktorí sú dnes duchovne unášaní, že im chýba zmysel pre súdržnosť v ich živote. Myslím si, že dnes je viac znechutených ľudí ako tých ľudí, ktorí majú depresiu. Jednoducho nenachádzajú cieľ ani zmysel svojho života, ale len prežívajú deň za dňom. A niektorí, keď dôjdu do vysokého štádia znechutenia, iba skonštatujú, že aký to má vôbec zmysel a možno skončia tak, že si vezmu život. Viete, za posledné roky si mnoho významných osôb tu v Spojených štátoch siahlo na život. Môžeme si povedať, ako je to možné. Boli úspešní. Prečo? Prečo by si mali vziať život? Opakujem, myslím si, že je to bežná aktivita diabla, ktorý nás privádza do bodu, kedy nenachádzame cieľ ani zmysel v našej ľudskej existencii, ale opakujeme, je to Ježiš Kristus, ktorý nám dáva našu konečnú identitu. Vráťme sa k tomu, čo sme už predtým spomínali. Ľudská bytosť má vrodenú túžbu po Bohu. Dokonca, aj keď si to ľudia neuvedomujú, všetci túžime po Bohu, pretože zažívame tú prázdnotu v nás, ale je to prázdnota, ktorú môže vyplniť iba Boh. Keď sa ju ľudia snažia naplniť návykovými správaniami alebo materiálnymi dobrami, privedie ich to iba k tomu, že budú chcieť viac a viac a viac, pretože to nikdy nebude dosť. Len Boh môže stačiť. On je ten, ktorý môže uspokojiť najhlbšie túžby ľudského srdca. V mojej službe sa stretávam oveľa viac s ľuďmi, ktorí sa vysporiadavajú s bežnými útokmi diabla, ako s tými, ktorí zažívajú mimoriadne útoky diabla. A opäť, keď sa pozrieme na kríž, malo by nám to pripomínať, že naša konečná identita sa ukrýva v našom vzťahu s Ježišom Kristom. A myslím si, že toto posolstvo sa dnes medzi ľuďmi stratilo a dokonca aj medzi mnohými mladými ľuďmi. A je pre nás výzvou,
ako znovu evangelizovať, a to je skutočne úloha. Keď sa pozerám na službu exorcizmu, hovorím ľuďom, že vykonávať túto službu mi pomohlo znovu objaviť moje povolanie ku kňazstvu. Už som to predtým spomenul, je ľahké vnímať kňazstvo ako zamestnanie a nie ako povolanie. Ľudia sa pýtajú, oče, prečo ste sa stal kňazom? A ja by som bez váhania odpovedal, pretože je to to, čo odo mňa chcel Boh. Ľudia ďalej hovoria, a museli ste sa nejakých vecí vzdať. Nebolo to ťažké? A moja odpoveď by bola, Boh za to stojí. Ak ma Boh volá, aby som to spravil, ako by som mohol spraviť niečo iné. A opakujem, robiť to, čo Boh chce, aby sme robili, to nejde bez obety a musíme veriť, že tá obeta za to stojí, pretože robíme to, čo Boh zamýšľa, aby sme robili. Boh má plán pre každého jedného z nás. A my musíme prísť na to, čo to je. Diabol je ten, ktorý svojimi bežnými útokmi na ľudskú bytosť nechce, aby sme spoznali, čo je Boží plán pre nás v tomto úžasnom dare života, ktorý nám dal. Máte niekto nejaké myšlienky alebo otázky, ktoré by ste sa chceli opýtať ohľadne bežnej aktivity diabla? Je to celkom jasné, že? Máme otázku pri znechutení. Keď je to dosť bezútešné, ako ste spomínal, že sa ten človek dostane na križovatku a mal by si vybrať učeníctvo, ale to je dosť náročné. Potrebujete niekoho, kto by vám v tom mohol pomôcť. A ten niekto, to sme my všetci. Ľudia, ktorí poznajú dôležitosť vzťahu s Kristom, my sme povolaní vyzvon. Sme volaní byť tými evangelizátormi, tými misionármi. To nie je iba práca kňazov, diakonov a zasvetených mužov a žien. Je to krstné volanie. Ak sa stretávame v našom každodennom živote s ľuďmi, ktorí sú znechutení, pozvíme ich, aby išli s nami na omšu. Ak nie sú katolíci, pozvíme ich do nejakej skupinky, aby vstúpili do cirkvi, aby prišli a videli, aké to je. Myslím si, že výzvou pre nás je, aby sme sa uistili, že máme úsmev na tvári. Musíme vyžarovať radosť. Ak ste taký, že chcel by si ísť do kostola so mnou, núdny hlas nahodiť, ak nemáš nič iné, mohol by si prísť? Neviem. Páčilo by sa ti to? Ak chodíme zachmúrení a stretávame ľudí, ktorí sú znechutení, veď keď na vás pozrú, tak si povedia čokoľvek ten má, dúfam, že to nie je nákazlivé, pretože ja sa cítim dosť zle a nepotrebujem nič ďalšie. Ale ak vyžarujete radosť kvôli nášmu vzťahu s Ježišom Kristom, tak sa ľudia pozrú a povedia, čokoľvek máš, dúfam, že je to nákazlivé, pretože to potrebujem vo svojom živote. A my môžeme povedať, to, čo mám, je vzťah s Ježišom Kristom. Dovoľ mi pomôcť ti, aby si našiel vlastnú cestu, aby si tiež mal tento vzťah. To robí našu vieru zmysluplnou a relevantnou. Sme opäť späť. Verím, že aj tak, ako som na začiatku povedal, že to bolo praktické, tak aj pre vás to bolo praktické. Mne sa to veľmi páčilo. Ja už sa teraz teším na ďalšiu časť. Erik, ten prvý okruh, to bolo také uvedomenie si toho, že ten diabol naozaj pokúša každého z nás, čiže naozaj pokúša diabol každého z nás. Aké sú jeho kroky, teda kroky diabla pri pokúšaní? Otec Vincent hovorí jasne, že málo kto z nás sa stretne s demonickými útokmi, no každý z nás sa stretne s pôsobením diabla formou pokúšania. On hovorí, že diabol používa taký štvorkrokový plán útoku. Ten prvý útok je klam, vlastne klamstvo. On hovorí, že človek je stvorený na obraz Boží a diabol robí všetko preto, aby človek stratil túto identitu. A naozaj, že sa mu to darí, tak si pomáha s slovami svätého Pavla v liste Rimanom, kde budem parafrázovať. Viem, že v mojom tele kde sídli dobro, lebo chcieť dobro, to mi je blízke, ale robiť dobro, to už nie. Veď nerobím dobro, ktoré chcem, ale robím zlo, ktoré nechcem. Čiže naozaj to sú také
Také veľmi silné slova, ja odporúčam každému zamýšľať sa nad nimi, pretože naozaj to sú tie hriechy, to keď máme prvý piatok, alebo mali sme prvý piatok v mesiaci a ľudia stáli v radoch na sväté spovede, aspoň tu na východe. A práve toto je to uvedomovanie si, že naozaj to, čo my sme nechceli, to, čo sme spravili a z čoho sa spovedáme, tak presne toto je ponuka toho diabla a my len napriek tomu, že to nechceme robiť, že sa nechceme hádať alebo proste robiť rôzne veci, tak ich robíme. A toto tu je vysvetlenie toho, že naozaj diabol nespí, diabol nás pokúša, diabol nás obchádza a dáva nám tú svoju ponuku a my sme slabí a vo väčšine prípadov mu podľahneme. Čiže naozaj v tej takej taktike totiž diabol prevracia realitu. Otec Vincent hovorí, že strach sa upriamuje na budúcnosť. Ľudia majú strach v budúcnosti a preto navštevujú rôzne médiá a to využíva diabol a podsúva im klamstva. To sú tie rôzne televízie, kde si môžete nájsť aj o 3. ráno, aj o 5. aj proste kedykoľvek svojho vešca, ktorý vám odpovie, svojho liečiteľa, ktorý vás vylieči na diaľku, ktorý vám pošle nejakú tzv. Energiu, ktorá vám má pomôcť. A to všetko je čisté klamstvo a je to len spôsob, ako vás obrať o peniaze. Tieto televízie majú obrovské zisky, tam sa točia 100 milióny eur v tomto biznise. Takisto tu máme horoskopy, hej, to sú vlastne ďalšia z toho portfólia diablovho klamstva. A tu ja sa len tak pousmievam, keď máme tu médiá hlavného prúdu, hej, či už tie, ktoré bežne vymenúvame, či Aktuality, či SME, či Enko, či proste tie rôzne weby, portály, ktoré tu tvrdia nadávajú ľuďom, že tu šíria nejaké hoaxy, ktorí sú napadaní, ktorí sú zosmiešňovaní a pritom všetky tieto tzv. Neviem ako to nazvať, pravoverné v ich slovnom ponímaní médiá, tí, ktorí tvrdia o sebe, že šíria pravdu, tak vám ponúkajú toto klamstvo cez horoskopy, ktoré majú na prvých stránkach častokrát svojich novín, svojich webov. Kliknite si na to a všimnite si, že naozaj horoskop tam nechce chýbať a títo širitelia tzv. Pravdy vám tvrdia pomocou týchto horoskopov, že ja neviem, 1/12 ľudí, ktorí sú, ja neviem, barán alebo ďalšie klamstvo, aj existujú nejaké znamenia z veľokruhu. Takže tí v ten deň budú mať, ja neviem, šťastie, majú neviem čo spraviť, proste vy pripravili pre nich rovnaký plán. Čiže absolútna hlúposť, absolútny nezmysel a tu je vidieť, že kto vám ponúka pravdu a kto vás chce klamať a to je vlastne sluhom diabla práve aj cez tieto veci. Hej, ďakujem. Ja ešte celkom fakt sranda, že tie médiá, ktoré práve o nás veriacich hovoria, že my sme, že veríme v blúdy, že veríme v rozprávky, tak tie médiá naozaj dávajú blúdy a tvária sa, že to je fakt úplne overené. Hej. Erik, to druhé bolo, že v čom nám bráňa závislosti? Prečo je seba odmietanie životne nebezpečné? No, ten ďalší krok v tom pokúšaní diabla je, on sa snaží vlastne potom, ako nás oklamal, snaží sa nás rozdeliť a oddeliť nás od Boha, od ľudí a aj od seba samých. To treba dovysvetľovať, lebo to sú také ťažšie veci tieto, ale naozaj je to pravdivé veci a treba to spoznať a rozlíšiť. Ježiš chce, aby sme boli jedno. Hej. To sú zase biblické slova. Ale tu treba aj dopovedať to, že ale v ňom, v Ježišovi máme byť jedno a nie v tých blúdoch, ospravedlňovaní sa hriechov, ktorý takej falošnej láske a proste v tých všelijakých veciach, ktoré sa nám tu podsúvajú, že toto je jednota, toto je láska. Nie, tam to treba jasne pomenovať, je to hriech a to, čo konal Ježiš a to, čo rozprával Ježiš, toto je, v tom máme byť za jedno. Diabol nám totiž chce nahovoriť, že nemôžeme dosiahnuť vykúpenie a toto klamstvo využíva, aby nás dohnal k zúfalstvu a následne k falošným riešeniam, ako sú drogy a iné závislosti, napríklad na alkohole, pornografii či napríklad ako promiskuitné správanie. Ak žijeme vo svojich závislostiach, tak nie sme schopní odovzdať sa Bohu, my mu nevieme v tom prípade odovzdať svoj život a tak sa ničia naše vzťahy s rodinou, s priateľmi alebo na pracovisku. Ja naozaj musím povedať, že koľko rodičov ma v dnešnej dobe oslovuje, dennodenne dostávam nejaké maily, telefonáty a ja tu využijem ten priestor a naozaj vás poprosím, ja nestíham odpovedať, mám 30-40 mailov denne, 30-40 telefonátov a to nepočítam rôzne správy cez sociálne siete, čiže nejakých 150 správ, keď mám za deň spracovať a mal by som odpovedať, tak by som 5-6 hodín nebudem nič iné len odpovedal, čiže naozaj majte strpenie.
tie, ktoré posúdim, že sú vážne, tak, tak sa snažím odpovedať, ale všetky vám odpovedať nemôžem. A veľmi často, aj však v podstate takmer denne, na dennej báze sú tie také žiadosti alebo prosby o pomoc od rodičov, ktorí prosia o pomoc, pretože ich deti sa dostali do závislosti. A práve toto je tu to dovysvetľovanie, čo to znamená oddeliť sa od seba samého. Naozaj v dnešnej dobe tu máme doslova pandémiu seba odmietania a seba poškodzovania. U detí je spochybňovaná ich identita a tak sa naozaj môžete stretávať s psychiatrami alebo s psychológmi. Teraz som pár takých článkov zaregistroval, kde oni naozaj vnímajú, že je tu obrovský problém, že tie deti sa odmietajú, že skrze tú falošnú progresívnu ideológiu, že oni si môžu vybrať, čo môžu byť, tak oni odmietajú svoje telo a vlastne keď ho odmietajú, tak snažia sa ho ako keby odstrániť, čiže sa poškodzujú a potom naozaj prichádzajú problémy, rozbroje v rodinách, odmietanie komunikácie s rodičmi a nakoniec vo väčšine prípadov psychiatrie. Ďakujem pekne. Potom tam je tá ďalšia akoby časť, lebo teraz vlastne všetko si vysvetľujem, akoby tie diablové finty na nás. Modli sú všade okolo nás, to sme veľakrát sme o tom hovorili, ani si nevieme predstaviť, čím všetkým akoby vstupuje zlo do nás. Nedávno sme opäť mali diskusiu o joge, ktorú vnímajú ešte dokonca aj kresťania ako obyčajný šport, takže naozaj už je to tak maskované. Hľadajme a sústreďme sa na to, čo je dôležité a nenechajme sa diablom rozptýľovať. Ďalším tým krokom pri pokúšaní diabla je odvrátenie alebo také odvedenie od Boha k modlám. Ľudia dnes totiž nepočúvajú Boha a preto nevedia, čo je dôležité. Otec Vincent tam vlastne spomína biblické príklady. Hovorí o Marte a Márii, kde Marta bola tak, ktorá si vybrala ten nesprávny spôsob alebo ten nesprávny spôsob fungovania. Nerozoznala, čo je to dôležité, čo je to najdôležitejšie v tom prípade. Takisto to máme príklad proroka Jonáša, ktorý chcel pred Bohom doslova utiecť. Otec Mároš Kufa často o ňom hovorí, že to je taký najväčší babrak medzi prorokmi, ktorý naozaj utekal a Boh ho musel x-krát vrátiť na to jeho miesto, až kým pochopil, čo je potrebné konať. A potom hovorí aj o Dávidovi. Dávid je vlastne takým symbolom moci, cnosti, ale tu z druhej strany zase je Dávid najprv musel padnúť, aby pochopil, že čo sa deje, aby pochopil a potom aj napísal tie krásne žalmy, ktoré napísal. Naozaj tam je jediný maličký hriech, ten jeden taký malý chtivý pohľad ho doviedol k žiadostivosti. Žiadostivosť sa potom doviedla k cudzoložstvu a cudzoložstvu nakoniec k vražde. A tu je potrebné si uvedomiť, že naozaj nemusí, ktorý svetý to bol, ale proste naozaj už tie prvé podnety je potrebné odmietať, tie pokušenia a svety, ktorým napríklad diabol točil takým spôsobom, že sa im zjavoval v podobe, nemyslím, že to bol svätý František, keď sa dobre pamätám, tak v podobe nahej ženy, tak sa valiali z trdní, aby sa toho vzdali, aby sa ubránili týmto pokušeniam. A ďalší ten spôsob, respektíve pri tom odvrátení diabol používa aj taktiku rozptýlenia. Rozptýlenie je na to, aby prerušilo našu komunikáciu s Bohom. Tam ide vlastne o úzkosť a strach v budúcnosti, o stávanie sa do pozície obete, o odmietanie utrpenia a stotožňovanie sa s pôžitkom, ktorý síce nie je zakázaný v kresťanskom živote, no keď sa nám stane modlou, tak máme obrovský problém. A tam je, ako príklad použitý, otec Vincent hovorí o tom biblickom príbehu boháča a Lazára, kde boháč si vybral práve tú svoju modlu, to svoje bohatstvo, to svoje obžerstvo a vlastne prekračoval Lazára a potom každý si doštudujte, tí, čo nepoznáte ten príbeh v Svetom písme, ako nakoniec skončil. Tak, ďakujem pekne. A vlastne tá posledná keby dávka tých informácií, apatia, falošný zmysel života, naháňanie sa za senzáciami, to sú ďalšie diablové pasce na rozvracanie rodín a stratu života. Ako môžeme tieto prázdna v živote zaplniť? Boží plán je tu pre každého alebo pre každého s výkričníkom? Ďalším tým krokom posledným je znechutenie. To znechutenie vedie vlastne k rozhodnutiu prestať konať práve v tej náboženskej oblasti. Potom prichádza melanchólia, lenivosť, sklamanie a zistenie, že nepoznáme a nenachádzame zmysel svojho života. Ja zase len nedávno sme spracovali také svedectvo satanistky,
ktorá potom alebo v tom procese svojho obrátenia, keď sa stretla s kresťanmi, tak prvé, čo je tak veľmi silno udrelo do očí, bolo to, že koľko je tam tých takých ľahostajných ľudí. Že len mizivé percento bolo naozaj zapálených a ona hovorila, že u nás u satanistov každý išiel naplno v tom, čo robil. Každý sa snažil konať to zlo naozaj ako mohol alebo koľko mohol. Zase len spomeniem taký príklad jedného exorcistu, ktorý mi hovoril, že mal tie satanistu, ktorý vlastne sa mu posmieval, lebo jeho tam dovedli rodičia a on sa opýtal, koľko ty dobrých skutkov denne spravíš, pretože ja spravím denne minimálne 3 zlé skutky a zlostím rodičov, seba ukájam sa a zbijem alebo proste urobím niekomu zle, nejakomu spolužiakovi. Čiže naozaj oni idú do toho naplno a kresťania práve kvôli tomu, že vlastne podľahnú tomu znechuteniu, tak stávajú sa práve melancholickými a tá taktika je veľmi úspešná a otec Vincent hovorí, že naozaj dnes môžeme vidieť veľkú väčšinu tých ľudí, ktorí fungujú tak, že vlastne len prežívajú zo dňa na deň. Takisto ľudia si vyberajú taký falošný zmysel života. Hej, nedávno som sa stretol s jednou známou, ktorá mi hovorila, prišla som do Libanonu, idem do Medžugorja, pôjdem tam, idem do Fatimy, proste celý, ja neviem, poznám ju x rokov, alebo neviem, 5, 6, 10 rokov a v kuse len vidím, že proste chodí z jedného miesta putnického na druhé. Potom, že ju to naplňa, ale v podstate podľa mňa to je taká falošný zmysel života, keď ona si našla zmysel v tom, že vlastne chodí z jedného miesta na druhé a nevidím tam také nejaké ukotvenie. Samozrejme, však kde je prajem, nech hľada, nech nájde to, čo potrebuje, ale ja si myslím, že v tom naplnenie človek nenájde. A takisto aj ďalší taký príklad jasný, tiež poznám viacero žien, ktoré akékoľvek duchovné cvičenie, kde sa objaví, tak usú na ňom. A vlastne zase chodia celý život z jedného duchovného cvičenia na druhé, z druhého na tretie, ale to, že majú rozbitú rodinu, že manžel vlastne už ani nevie, ako jeho žena vyzerá, že deti vlastne nepoznajú svoju matku, tak znova to je to falošné ukotvenie a v tom slova zmysle, že ich úlohou je, Boh im pripravil úlohu matky, úlohu vlastne takého toho tepla rodinného krbu, ich úlohy udržiavať to teplo rodinného krbu, oni naopak vlastne behajú z jedného miesta na druhé a celá rodina je potom rozbitá a prichádzajú obrovské problémy. No a takisto ten problém v tom je, otec Vincent hovorí, že to znechutenie nakoniec privádza k samovražde, pretože ak tí ľudia nenájdu svoj zmysel, pretože oni ho nenájdu, pretože jediný zmysel je, ak človek sa ukotví v Bohu a vtedy spozná, čo je pravda, čo naozaj je potrebné. A to riešenie je, ako bojovať proti tej taktike diabla, pretože je potrebné ukončiť to pozitívne a dať nejaký návod. Tak naozaj musí mať bázeň pred Bohom. Je potrebné spoznať Boha a vnímať všetky tie požehnania, ktoré dostávame. Takže pre nás už je veľa vecí samozrejmých. Pre nás je samozrejme, že sa ráno zobudíme. Je samozrejme, že nám tečie voda, že máme teplo doma, že sme zdraví. Ak sme náhodou chorí, tak môžeme utekať hneď k lekárovi. A pritom si neuvedomujeme, že my máme šťastie, alebo respektive máme sa lepšie ako 90% ľudí na tejto planéte. Čiže naozaj to je potrebné si uvedomiť a treba si uvedomiť, že len s Ježišom vieme odolať týmto útokom diabla a iba vtedy, keď odoláme tým útokom diabla, iba vtedy, keď pochopíme, že len cez vzťah s Bohom môžeme vyplniť tú prázdnotu v nás, o tom hovorí svätý Augustín, pretože žiadna materiálna vec ho nemôže nahradiť. Znova len poviem príklady tých známych priateľov, podnikateľov, ktorí celý život sa naháňali za nejakým majetkom, keď ho nahonobili, kúpili, chceli mať Mercedes ukážkový, aby sa mohli s nimi pochváliť. Keď mali Mercedes, zistili, že im to nepomáha alebo ich to nenaplňa, tak chceli vrtuľník, mali vrtuľník, tak chceli vyliezť na Himalája a potom vlastne aj niektorí aj tam skončili na tých Himalájov, sa tam nevrátili bez toho, aby našli zmysel života. Čiže naozaj to, čo je podstatné, je vedieť, že Boh má plán pre každého jedného z nás a našou úlohou je prísť na to, čo to je. A diabol vlastne, jeho úlohou, alebo to, čo koná on, je to, že svojim pokúšaním robí všetko preto, aby sme tento Boží plán s nami nespoznali. A otec Vincent na záver hovorí, že tí, ktorí
tí, ktorí poznali ten Boží plán, ktorí vedia, čo je ich úlohou, tak tí nemajú zostať ľahostajní, majú pomáhať iným ľuďom. To nie je len úloha kňazov alebo reholníkov alebo zasvetených osôb, ale každý laik by mal pomôcť svojmu blížnemu nájsť ten Boží plán z jeho osobou. Erik, veľmi pekne ďakujem. Opäť to bolo veľmi také praktické. Ja sa teším, naozaj hovorím, že na druhú časť, lebo také otázky, odpovede hneď s tým začiatkom to bolo také... Častokrát sa stáva, tak ako si hovoril, že pred prvým piatkom ľudia stoja na spoveď a asi sa to stáva každému z nás, keď stojíme na spoveď, že každý mesiac si povieme, že dookola a zase ten hriech, a zase ten hriech, a zase ten hriech. Ale otec Vincel povedal, že naozaj ten diabol nás pokúša všetkých a pokúša nás práve cez také drobnosti a cez takéto veci, ktoré možno si niekedy nevšimneme a možno je to také záludné. Takže naozaj počúvajme pozorne, poučme sa, aby sme vedeli odolávať a bojovať. Erik, ďakujem pekne, prajme ešte požehnaný čas. Čau všetkým a ešte doplním, že naozaj tu je potrebné si uvedomiť ten svoj kríž, tie svoje hriechy, ktoré sa vracajú, ktoré naozaj mesiac po mesiaci ich opakujeme na Svätej spovedi, že len tak, že naozaj príjmeme to všetko, že sme hriešní, ale Boh nám vlastne pripravil ten plán pre našu osobu. My sa nesmieme vzdať, Pán Boh sa nepozerá na víťazov, alebo proste nehodnotí výsledky, ale hodnotí snahu, čiže on potrebuje ochotných a on si potom z nich spraví svetu. Ďakujem všetkým, že ste nás pozerali a prajem všetkým pozerám. Páčila sa vám naša relácia online? Ak nás chcete podporiť, môžete tak urobiť platbou na číslo účtu Slovenského dohovoru za rodinu alebo pre platbu môžete použiť QR kód. Vďaka vašim milodarom vám môžeme sprostredkovať aj viac ako 20 relácií denne. Vďaka vašim príspevkom vysielame aj 31-dňový maratón 24-hodinového posvetného ruženca. Vďaka vašim príspevkom vysielame aj 24-hodinové modlitby posvetného ruženca s našimi duchovnými pastiermi, otcami, biskupmi, kňazmi, reholnými rádmi a aj laickými spoločenstvami. Vďaka vašim milodarom môžeme technicky zabezpečiť aj živé vysielania, v ktorých sa aj vy s nami modlíte. Vďaka vašim milodarom vám môžeme priniesť hodnotné katolícke filmy a dokumenty. Ďakujeme vám za každý milodar. Modlite sa za nás.